Dobrý deň, priatelia relácie Hurá do záhrady. Záhradné jazierko je témou, ktorú sme už v našej relácii rozoberali mnohokrát. Dnes však nebudeme budovať jazierko od základu, ale ho budeme rekonštruovať a upravovať jeho okolie. Samozrejme, nebude chýbať poradňa s Jankou a zaujímavé tipy a nápady. Máte sa na čo tešiť. S chovateľom rýb vám ukážeme, ako šetrne zaobchádzať s rybami pri jarnom čistení záhradného jazierka. Toto jazierko zároveň celé zrekonštruujeme a upravíme. Ďalej vám odborník vysvetlí, ako merať hodnoty pH vody a ako aplikovať jazierkové baktérie. A v poradni Janka vytvorí zaujímavú dekoráciu z viniča. Nachádzame sa v Rovinke pri Bratislave, kde si nás pozvali dvaja mladí ľudia, Janka a Matej. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja už viem, čo bude asi takým tým hlavným problémom, ktorý dnes budeme riešiť. Bude to toto jazierko, ale dôležité je, akú vy máte predstavu alebo aké máte vy požiadavky na to, čo by sme tu mali dnes spraviť. My sme to už v takomto stave nedávno kúpili a tým, že sme primárne zariadovali interiér, tak sme sa nemali čas venovať tomu okoliu domu a preto sme vás požiadali o pomoc, aby ste nám s tým teda pomohli a skúsili to nejako upraviť tým, že to bolo dosť zanedbané. Pretože asi to dlho stálo, kým sa dom predával a nikto sa tomu nevenoval, ako je teda vidieť aj na tom okolí toho. Keď sa na to pozerám, skutočne to jazierko má zopár takých vecí, ktoré by tu bolo treba riešiť. Jednak ten okraj, ktorý je vyskladaný z takýchto štrkových kameňov, je trošku nestabilný, lebo predpokladám, že sa to asi aj dosť osýpa do toho okraju. To je taká prvá vec, ktorú som si hneď všimol. Okrem toho, že samozrejme to jazierko je špinavé, zanedbané, ale to už je otázka nejakého vyčistenia, následného nejakého poskladania, nejaké filtrácie alebo niečoho podobného. Viem si predstaviť aj vytvorenie nejakého, povedzme, dreveného môla, ktoré by mohlo vychádzať priamo ako z tej betónovej terasy. Niekde v tej časti opačnej by som skôr umiestnil nejakú lavičku alebo nejaké sedenie práve z toho dôvodu, aby človek mal za sebou niečo také pevné, ak je tam tá stena, alebo pocitovo je to o mnoho lepšie, keď človek sedí a má za sebou povedzme nejakú stenu alebo v podstate v našom prípade tento živý plot a pozerá na to jazierko. Vo väčšej časti by som asi aj ten trávnik trošku eliminoval a keď by sme upravovali napríklad ten breh toho jazierka, zvolil by som nejaký kameň, ktorý by sme tu vysypali, aby to nebolo také náročné na tú údržbu. Môžeme sa do toho pustiť? Samozrejme, poďme na to. Jedným z problémov, ktoré som si všimol na tejto záhrade, je poškodenie buxusu sempervirens, alebo po slovensky krušpánu, výjačkou krušpánovou. Je to husenica, ktorá napadá krušpán a v poslednej dobe je táto húsenica problémom, dokonca by som povedal až epidémiou na našich záhradách. Tento problém vznikol v podstate globálnym oteplovaním, kedy tento patogén je schopný prezimovať v našich podmienkach. Proti tomuto patogénu sa dá účinne bojovať insekticídmi, ktoré sú dostupné na našom trhu. Treba však dávať pozor na jednu zásadnú vec. Po prvej aplikácii postriekom treba skontrolovať zhruba o týždeň až dva, či sa nám znovu tento patogén tu nevyskytol a treba postrek opakovať. Kríky krušpanu treba pravidelne kontrolovať, ako náhle zbadáme osušené lístky, požerky alebo nejaké malé pavučinky, okamžite striekať, pretože v priebehu niekoľkých desiatok hodín je schopná táto húsenica, ktorá má zhruba 2 až 3 cm a je takej zeleno-čiernej farby, zlikvidovať kompletne všetok krušpán. Poďme do práce. Podľa požiadaviek majiteľov vykopeme prerastenú okrasnú trávu a aj veľmi poškodený napadnutý krušpán. Nestabilné riečne balvany po obvode odstránime a vybetónujeme okolo jazierka prstenec, na ktorý neskôr nalepíme stabilnejšie a vizuálne zaujímavejšie vápencové platne. Dôležité je odstrániť z okolia jazierka starý trávnik a terén následne vyrovnať. Rekonštruujeme záhradné jazierko, ktorého súčasťou sú aj ryby. Tieto potrebujeme vyloviť, aby sme mohli vykonať ďalšie úpravy. Je možné v tomto období manipulovať s rybami? Viac už náš hosť. Po zime sú ryby veľmi oslabené. Ich imunitný systém je blízky k veľkému riziku. Áno. Čiže najlepšie by bolo sa vody nedotýkať. Áno. Keď tak, tak vymeniť určitú časť vody, možno 20-25% vody a dopustiť čerstvú vodu. Pustiť filtráciu, vzduchovanie a ryby začať krmiť. A po nejakých dňoch až týždňoch ryby, keď posilňujú, sa s tým dá urobiť čokoľvek.
teraz všetko, čo urobíme, všetko je určité riziko pre život tých rýb. Ale keď teraz sa tá voda stiahne a šetrne sa ryby prenesú inde, vyčistí sa to a ryby sa dajú na novo späť, je možné, že sa nestane nič a je možné, že by sa stať mohlo. To znamená, že tento postup, ktorý my robíme, je v podstate neštandardný, ale v našom prípade sme v podstate v situácii, kedy nemáme inú šancu, ako to vyčistiť a treba tu spraviť aj takú komplexnú rekonštrukciu toho jazierka. Sú nejaké zásady pri tom výlove, na čo si máme dávať pozor a akým spôsobom sa to vlastne robí? Ide len o to, aby sa všetko robilo čo najšetrnejšie. Čím menej tie ryby zažijú zmeny a stres, tým je väčšia šanca k tomu, aby prežili. Na samotný výlov ste si sem priniesli aj nejaké špeciálne pomôcky. Ako sa používajú? Keď sa ryba chytí do veľkej sieťky, tak by sme ju museli nadvihnúť a musela by byť tá ryba na vzduchu. To je jedna vec. Druhá vec je, že môže ju to oškrieť. A preto sa používa takzvaná taká rukavica, kde sa dá ryba chytiť, takže ostane aj s vodou. Čiže prenáša sa aj s vodou a vypúšťa sa z druhej strany, čím nedôjde k žiadnemu oškretiu alebo poškodeniu tej ryby. Keď sa tu bavíme pri takomto jazierku, povedzme, že bavíme sa o 2, 5, 10, 20 rybách. Veľmi záleží na tom, aká tá ryba bude mať veľkosť, čiže nakoľko narastie. Povedzme ty kojkapre. Toto je dosť malé jazero na kojkapre. Tu by som skôr by som sem dal možno, že nejaké karasy len. A pri tých karasoch napríklad? Pri tých karasoch by tu mohlo byť, ja neviem, 10 až možno maximálne 20 kusov. Prejdime k samotnej manipulácii s rybami. Najprv musíme kalovými čerpadlami odčerpať vodu do pripraveného bazénu, do ktorého dočasne umiestníme vylovené ryby. Z jazierka odčerpáme čo najviac vody, tak aby sme mohli ryby jednoducho vyloviť pomocou už spomínaného rukávu. Nízkou hladinou vody docielime ľahší výlov, čím rybám nespôsobíme zbytočný stres či zranenie naháňaním v jazierku. Okrem rýb do bazéna umiestnime aj vodné rastliny. Je nutné pripomenúť, že v bazéne treba rybám zabezpečiť okysličenie vody a zhruba po 3 týždňoch ich môžeme vrátiť späť do jazierka. Dobrý deň, vítam vás vo vašej obľúbenej záhradnej poradni. Tak ako obvykle, aj dnes začíname diváckou otázkou. Pani Michaela z Nitry nám poslala fotografiu rastlinky, ktorú pestovala v minulom roku. Myslela si, že ide o trvalku, no rastlinka bohužiaľ neprežila počas zimy. Nezapísala si jej názov a preto nás prosí o to, ako túto rastlinku pestovať, nakoľko by si ju zaobstarala znova aj počas tejto sezóny. Pani Michaela, táto rastlinka sa volá Heliotropium a pravdou je to, že ju síce pestujeme ako letničku, ale v skutočnosti ide o trvalku. Jeden problém je však ten, že neprežije počas zimných mesiacov vonku a tak ju musíme na zimu schovávať do miestnosti, kde nemrzne. A ideálne je, ak v tejto miestnosti bude okolo 10 až 12 stupňov Celzia. Heliotropium, teda po slovensky skrutec, je rastlinkou, ktorá má kompaktný kríčkovitý vzrast a dosahuje okolo 30 až 50 cm. Zaujímavá je nielen farbou kvetu, ktorá je fialová, ale najmä vôňou. Tá je veľmi intenzívna a pripomína vôňu vanilky. Skrutec obľubuje polotienisté miesta, respektíve také miesta, kde celodenne nepráži slniečko. Zálievku volíme taktiež strednú a tak ako pri svetle, aj pri vode sa vyvarujeme extrémom, či už nízkym, alebo naopak tým vysokým. Aj keď nejde o bežnú letničku, respektíve trvalku, ako sme pri balkónových rastlinách zvyknutí s previsavým rastom, svoje uplatnenie si určite nájde aj v zmiešaných výsadbách. Krásne vynikne s jemnou bielou farbou alebo naopak s výraznou žltou. Prejdime na drobné ovocie, akými sú napríklad jahody, ríbezle, egreše alebo maliny. Jar je veľmi vhodným obdobím, kedy týmto rastlinkám dodávame rôzne hnojivá na podporu ich rastu, kvitnutia, ale aj následného plodenia. Môžeme používať rôzne typy hnojív, no veľmi výhodné sú napríklad tie, ktoré sú granulované. Pôsobia dlhodobo, čo znamená, že všetky živiny sa do pôdy uvoľňujú postupne. Ich aplikácia je veľmi jednoduchá. Granulované hnojivá zapracovávame do pôdy buď pred výsadbou rastlín, alebo k už vysadeným rastlinkám. Jednoducho granule nasypeme do okolia rastlín, zapracujeme a zalejeme vodou. Pravidelná zálievka zabezpečí to, že sa všetky živiny postupne uvoľnia a rastlinku vyživia. Ideálnym riešením je používanie hnojív na prírodnej báze, ktoré obsahujú napríklad melasu alebo sladové klíčky. Aj dnes som si pre vás pripravila zaujímavú dekoráciu zo záhradníckeho odpadu. Konkrétne z týchto viničových výhonov, ktoré sa po zime bežne strihávajú.
Musím povedať, že takéto výhony sa pomerne ťažko tvarujú, pretože sa lámu a aj z toho dôvodu budeme mať dnešný veniec troška väčšieho priemeru. Môžeme vidieť, že tu je naozaj zlomený a keď sa ho budeme snažiť ohýbať, tak sa nám zlomí, ale pokiaľ si ho jemne ohnete na nohe, tak sa podvolí a bude sa naozaj veľmi ľahko tvarovať. Takto vytvarované výhony si poprepletáme do tvaru venca a pouväzujeme si ich buď pomocou špagátu alebo drôtu. Ďalej postupujeme tak, že si zvolíme buď cibuloviny alebo iné zaujímavé rastliny. V mojom prípade sú to modrice, ktoré som si takto zaujímavo zviazala pomocou špagátu a machu. Tento spôsob je veľmi vhodný preto, keďže rastlinky nemáme vysadené v kvetináči, lepšie sa zadržiava vlaha okolo cibuliek a takto rastlinky vydržia aj dlhšie. Jednotlivé zväzočky cibulovín si popriväzujeme pomocou špagátu na veniec. Ďalším dekoračným prvkom na tomto venci sú takéto malé viazaničky s konárikov, ktoré sú obrastené žltým lišajníkom. Pôsobí to veľmi pekne a najmä teda to zafarbenie tohto lišajníka. Postupovať budeme ďalej tak, že si rozmiestníme slimačie ulity, ktoré sú nastrikané na bielo a tie si následne nalepíme pomocou silikónovej pištole. Na záver si tento veniec dozdobíme mašličkou, ktorú si vytvoríme z takejto jútoviny. Veľmi jednoducho si ju vytvoríme len v ruke, previažeme a vôbec sa nemusíme obávať toho, že možno, že pre niekoho znetrčia takéto nevzhľadné kúsky, ale naozaj to umocní taký prírodný charakter. Veniec máme hotový a ako sami môžete vidieť, naozaj dekorácia sa dá spraviť z čohokoľvek, aj zo záhradného odpadu a z toho, čo nájdeme len v prírode. Na dnes je to všetko a ja sa veľmi teším na vaše otázky, ale aj inšpirácie, ktoré očakávame na našej webovej stránke, ale aj na sociálnej sieti. Dovidenia. Sme späť na mieste realizácie. Z dna vyčerpaného jazierka odstránime bahno, štrk a zanesenú fóliu následne dôkladne vystriekame vysokotlakým čističom. Takýmto spôsobom účinne odstránime usadeniny a riasy. Na vybetónovaný obvod jazierka na sucho naukladáme kamenné platne, ktoré neskôr prilepíme stavebným lepidlom. Viac už záhradný architekt Peter Jakabovič. Ako kameň, ktorý je použitý na okraj celého jazierka a bude tvoriť v podstate takú, by som povedal, aj dizajnovú dominantu, som zvolil vápencové plátne. Inšpirovalo ma k tomu aj obklad, ktorý je tu za mnou na dome. Je to tiež veľmi podobná štruktúra takých akoby pásikov, kde sa striedajú svetlejšie a tmavšie farby. Takýto vápenec je veľmi pevný, odolný, veľmi pekne sa kombinuje napríklad aj s rastlinami, pretože okolitý osyp, ktorý budeme robiť takisto z vápenca, bude svetlý a rastliny, ktoré tu vysádzame na ňom, veľmi krásne vyznejú. Veľmi dobré je, že tieto plochy sú rovné a pri lepení na betónový obvodový veniec je to pevné a veľmi dobre to drží. Ako spojovací materiál sme použili flexibilné lepidlo, obsahuje rôzne plastifikátory a veľmi dobre odoláva práve rôznym poveternostným podmienkám, to znamená pri zmenách, že zima, teplo a rôznych rozťažnostiach materiálov sa neláme, ale vlastne kružne reaguje na tieto zmeny a všetko, čo na ňo nalepíme, tak pevne drží. Po dvoch týždňoch vitajte v rubrike Vaše nápady. Začneme zaujímavým tipom od pani Anny Kováčovej z Trnavy. Ak chcete, aby vaše okrasné, ale aj úžitkové rastliny prosperovali, pripravte si jednoduché domáce hnojivo. Pani Anna nám napísala, že najlepšie jej funguje výluh zo žihľavy, ktorý si pripraví tak, že do veľkého vedra naseká čerstvo natrhanú žihľavu a zaleje vodou. Takto nechá všetko niekoľko dní lúhovať a následne vodu precedí. Pri zálievke výluh riedi s vodou v pomere 1:5 a jej rastliny sú počas celej sezóny krásne a zdravé. Ďalší jednoduchý nápad nám poslal aj pán Ľubomír Galko z Piešťan, ktorý pomocou plastovej fľaše ochraňuje svoje rastliny proti slizniakom. Trik je v tom, že okraj fľaše natrie lepidlom a posype soľou, ktorú slizniaci neznášajú. Ak sa pokúsia fľašu preliesť, soľ ich okamžite zastaví. Takýmto spôsobom nenaruší pôvodnú reakciu, ako keby sypal soľ priamo do záhona. Na záver vám ukážeme inšpiráciu od diváčky Janky Duníkovej z Kotešovej. Vytvára krásne venčeky a iné dekorácie, ktoré vyrába vlastnoručne. Drobné ozdôbky šije, odlieva a rada používa aj prírodný materiál. To je na dnes všetko. Tešíme sa na vaše nápady a tipy na našej webovej stránke a sociálnej sieti.
Na záhrade sa už pripravuje osadenie dreveného móla z borovicového dreva. Najprv musí stolár Jaro Vaško vyvrtať otvory pre závitové tyče, na ktoré osadí drevené nosníky budúceho móla. Takto fixované nosníky upevní aj do obrubníku spevnenej plochy. Na osadený rošt naskrutkuje terasové borovicové dosky, ktoré sú ošetrené olejovým náterom. Vyzerá to jednoducho, no chce to zručnosť a prax. Ostatní členovia záhradného tímu vysádzajú rastliny a upravujú okolie jazierka do finálnej podoby. Peťo vypadla do oka stará krhla a dobrý nápad je na svete. Postačí drôtená kefa, červený sprej a máme veselý vodný prvok do jazierka. K jazierku treba ešte pripojiť kompletnú filtračnú jednotku s UV lampou a na dno osadiť a zafixovať čerpadlá napájajúce jednotlivé vodné prvky. Na záver doplníme jazierko vodou zo studne. Na čo však nesmieme určite zabudnúť, je doplnenie baktérií na naštartovanie jazierkovej mikroflóry. Viac povie o tejto tématike náš ďalší host. Pán Gula, čo treba použiť pri rozbehnutí jazierka, čo sa týka nejakých prípravkov? Ako by naši diváci mali rozbehnúť jazierko na jar? V prvom rade si treba nejak ujasniť, či to jazierko je staré, alebo je to jazierko, povedzme, po rekonštrukcii, čiže nové, ako napríklad toto tu za nami. Je v tom diametrálny rozdiel. Staré jazierka, alebo jazierka, ktoré sa nevypúšťajú, stačí očistiť, keď má voda zhruba okolo 6 stupňov Celzia, môžeme sa pustiť do nejakej jarnej údržby a pri teplote vody okolo 10 stupňov môžeme nasadiť tzv. Štartovacie baktérie, ktoré eliminujú živiny pre tvorbu rias. Čo sa týka novonapustených jazierok alebo po rekonštrukcii, ako je toto jazierko za nami, je tam úplne iný postup prác, ktorý musíme dodržať. V prvom rade je nutné odmerať pH, aby sme vedeli, aké parametre má tá voda. Pán Gula, tu ste pH odmerali. Ako je to v tomto prípade? Keďže toto je úplne panenská voda, tak to pH je v neutráli. To môžeme vidieť podľa tej farebnej škály, ktorá sa odmeria pre každý jeden prvok v posade, ktorý sa meria na tomto testeri. To znamená, že každé to políčko je nejaký konkrétny prvok a tu si to porovnávame. Áno, prvok alebo skupina prvkov sú tam dusičnany, dusitany, tvrdosť, celková, alkalita a pH. To sú najzákladnejšie parametre vody, ktoré sa merajú štandardne v jazierkach. Druhým dôležitým ukazovateľom je tvrdosť vody. Keďže vieme, že tá voda je zo studni, tak táto voda skutočne vykazuje známky vysokej tvrdosti, s ktorou bude treba počas roka pracovať. Vieme povedať aj našim divákom, čo vlastne znamená, keď sa povie, že je voda tvrdá. Tvrdá voda najčastejšie na Slovensku je vtedy, keď sa povie, že má vápencové podložie, ale nie len to. Môže byť voda tvrdá, môže byť zo železitých iónov, zo vyslovne ióny železa alebo ióny horčíka. Pre riasy ióny horčíka alebo že horečnatá voda s vápenatou je najvyživnejšia voda, aká len môže existovať. Človek sa veľa razy môže snažiť ako chce, ale tie riasy tam tak či tak budú sa tvoriť. Takže v našom prípade jazierko má orientačne okolo 5 kubíkov. Koľko baktérií treba dať, povedzme, na takýto objem? Keďže toto sú suché baktérie, v podstate vo liofilizovanom stave, nie je nutné to nejak veľmi exponovať. Stačí 10 deko na 5 kubíkov zhruba a tú dávku treba rozdeliť na 3 časti. To znamená, že na 3 časti počas roka, keď ich dávame? Nie, 3 časti zhruba po 2 týždňoch. Aby sa to tam aplikovalo. To znamená, že tých 10 deká si dám, povedzme, orientačne po 3 deká si dám na to naše jazierko. Teraz aplikujeme prvú dávku, potom o 2 týždne druhú a potom tretiu. Áno, od oka. Áno. Odhadometricky to vieme zhruba odhadnúť, že koľko asi tých baktérií tam treba dať. V prípade, že by tých baktérií sa dalo viac, môže sa napríklad niečo stať? Nič sa nestane. Nie. Nič sa nestane, to nie je žiadna chémia, sú to živé organizmy, ktoré v podstate sa len aktivujú. No a takto, keď ich aktivizujeme, zmiešame, teraz už tá aplikácia asi je veľmi jednoduchá. Samozrejme, v takomto malom jazierku to nie je nič komplikované. Klasicky sa to rozleje rovnomerne po celej vodnej hladine a baktérie si sa nájdu svoje miesto, sadnú si tam a budú pracovať. Čo sa týka samotného filtra, do filtra sa tiež dávajú napríklad baktérie? Sú baktérie, ktoré sú aj do filtra určené, ale tie sa aplikujú až počas sezóny, keď sú veľké teplá. Štartovacie baktérie sa väčšinou do filtra nedávajú ani vôbec nie do takéhoto malého. Do takéhoto malého filtra, keďže je tu veľmi tvrdá voda, by som odporúčal nejaký viazač tých ťažkých
kovov, alebo teda tých kovových iónov, ako je napríklad fosfosor, ktorý dokáže na seba naviazať aj fosfor, čím obmedzí prísun živín pre riasy, ktoré budú mať tendenciu sa tu tvoriť. Ľudia by mali dbať na to, keď budú vysádzať sem ryby alebo dávať rastliny, aby dodržali určitú postupnosť. Čiže treba tú vodu nechať, nech sa oživí tými baktériami. Zhruba o 2 týždne treba vysádzať nejaké rastlinky. A keď sa tie rastliny udomácnia a začnú produkovať kyslík, potom treba dávať až ryby. Čiže zhruba asi tak 3-4 týždne od toho napustenia jazierka treba dať ryby. Toto je absolútne finále dnešnej realizácie. Okolie jazierka vysypeme vápencovou drťou rovnakej farby, akú majú aj platne po jeho obvode. Na záver položíme kobercový trávnik, ktorý dodá celej kompozícii sviežu zelenú farbu a príjemný vzhľad. Teraz by som rád predstavil niektoré z rastlín, ktoré sme pri dnešnej realizácii použili. Ten výber bol relatívne trošku obmedzený, pretože dnešnou prioritou bolo predovšetkým jazierko, ale napriek tomu vznikol tu aj celkom zaujímavý záhon. Ako vidíte, momentálne tu už svieti slnko, ale inak je táto časť záhrady po väčšiu časť dňa zatienená alebo je v polotieni. Preto som sem zvolil aj trvalky alebo rastliny, ktoré viac znášajú ten polotieň. Na jednej strane vidíte túto zaujímavú trvalku rastlinu, je to Helleborus foetidus. V tomto období už je odkvitnutý, je to trvalka, ktorá kvitne jedna z prvých vôbec na jar. A tuto jej blízky príbuzný je to Helleborus niger, ktorý ešte stále kvitne, ale sú to trvalky, ktoré majú radi slnko až polotieň a zaujímavé sú práve tým veľmi skorým jarným kvitnutím. Významnou dominantou tejto časti záhonu je rozhodne tento Acer palmatum bloodgood. Je to červenolistý japonský javor, je to veľmi pekná rastlina. V našich podmienkach dorastie do nejakých 4-5 metrov, záleží podľa toho, ako ju budeme aj strihať. Má rada také tiež polotienisté miesto a tým, že bude mať nádherný červený list, bude určite dominovať celému tomuto rohu. Vzhľadom na to, že mnohé z tých rastliniek ešte sa im len rozvíjajú listy, sme tu doplnili veľa aj stálozelených vecí. Z tých stálozelených je takou výraznou dominantou tento fastigiatný tis. Tis je samozrejme stálozelená ihličnatá rastlina, rastie veľmi pomaly, preto sa nemusia ani domáci obávať, že by im zakryla pohľad z okna. Veľmi ľahko sa dá pristrihávať a udržať na veľkosti, akú potrebujeme. Samozrejme, aké by to bolo jazierko, keby sme tu nemali vrbu. V našom prípade som zvolil túto Salix caprea pendula alebo Salix caprea kilmárok. Je to naštepovaná vrba rakita. Ako vidíte, ešte dokvíta nádhernými bahniatkami. Bude to rastlina, ktorá tu spraví nádherný previs. Jednak bude v budúcnosti zakrývať aj celú túto filtračnú jednotku. Na jar budú na nej takéto nádherné bahniatka. Ako viete, v lete bude obsypaná nádhernými zelenými listkami. Čiže bude to skôr taká tá kopula, ktorá bude pri pohľade od móla tvoriť takú tú dominantu nad celou tou filtračnou jednotkou. Dnešnou rekonštrukciou zanedbaného jazierka sme hotoví. Takto pripravené jazierko s doplnenými baktériami čaká na rozbehnutie celého biotopu tak, aby sa o pár týždňov mohli do neho vrátiť aj ryby. Takže sme vo finále. Čo hovoríte na vaše staronové jazierko, na úpravu okolo? Splnilo to očakávania? Splnilo. My sme úplne nadšení z premeny. Naozaj všetky očakávania, ktoré sme od toho mali, boli splnené. Ja by som vypichla tú krhlu. Tá sa mi naozaj veľmi páči. Úplne taký doplnok akurát sem. Mne sa hlavne to molo páči. Tam už sa v lete vidím, ako sa tam budem opalovať. Takže to bude taká moja oddychová časť, dúfam.
Na záver by som vám chcel len popriať, tak ako ste už hovorili pri zadaní, že to má byť taká oddychová zóna, aby to bola skutočne oddychová zóna, aby ste si to tu užili to leto, aj to opalovanie, aj ten relax, aby to tu bolo skutočne jedno príjemné miesto a mali ste ho veľmi radi. Aj my ďakujeme veľmi pekne, naozaj si to určite užijeme, keďže je to naozaj podľa našich predstav. Veľmi pekne ďakujeme vám, celému štábu, naozaj užili sme si celý deň, takže ešte raz veľká vďaka. Ďakujeme pekne, naozaj. Aj my ďakujeme, dovidenia. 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 Je čas na našu týždňovú SMS súťaž. Naša otázka je jednoduchá. Akým meraním zisťujeme parametre vody? Po A meraním pH vody, alebo po B meraním DPH vody? Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS, medzera, písmeno správnej odpovede, na číslo 7009. Výhercov odmeníme peknými cenami. Priatelia, verím, že sme vám dnes poradili, ako naštartovať jazierko do novej sezóny. A vás, ktorí nad jazierkom možno len uvažujete, sme inšpirovali k zaujímavej kreácii na vašej záhrade. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.